No a predstav, že všetci chcú to, ten bielý medveď, to, to, ten prášok, oni po ňom šalejú veci, jak moja Polinka po tých svojich hrdinov z telenovel. No dobre, a čo my máme s tým? No jak čo, Jerkoško, prepašujeme. Ja viem zohnať vo veľkom balení. No a nie je ten prášok na pašovanie trošku ťažký? Ale prosím ťa, sám ty ťažký, pašovali mi aj ťažšie veci. Tak spomeňte jelenie hlavy, no. No dobre, a čo na to povie Nikolaj? Ty sa bojíš toho striháča, však to nie je náš šéf. No tak, bože, my môžeme robiť čo? Pozri sa, aký krásny karavan. Vždy som po takomto túžil. No jasne, viem si predstaviť tvoju Svetlanku, keď niekde v kempe vyjde a tako sa zrúbe na tých svojich vysokých stekách. To je Julova dcera. Julo má dceru? Áno, a takú peknú. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dovolte sa predstaviť, ja som nejaký Ženia Chrabrenko, majiteľ marketu Brezno. A ja som Jerguš Očáš, tunajší bylinkár a liečice, ale príležitosť robím aj masáž, ak by ste potrebovali. Teší ma Julia Vesela, teda vlastne už Bobanová. Kde prišiel taký trúlok takejto peknej dcery? Pardon, prepáčte. V pohode, už som si zvykla. A vidím, že ste slobodná. Viete, ja však ja mám syna vo vašom veku. Čo jej ponúkaš, Luku? Veď vieš, aký je? Aký je? Aký je, no však vidím, že ste slobodná, krásna, bohatá. Práve ste predali karavan, nie? Nie, nepredala. My sme sa s otcom dohodli, že ním pôjdeme na výlet na Ukrajinu. Jaj. Ukáže mi prales. Tak tešilo ma, páni. Aj nás tešilo, veľmi nás tešilo. Tak šťastnú cestu. Ďaká. Kam pozeráš? Keby ťa videla Polinka, tak chytí zrádnik. Ale ja nepozerám za sranou. Ja pozerám sa na tento karaván. Počul si? Oni pôjdu s ním na Ukrajinu a potom náspäť. Nechápem. Jerkoš! Čo? Karaván. Karaván? Júlo. Júlo. Bielý prások. Ukrajina a náspäť. Chápem. Oh. Chápem.